S Marianom Gáboríkom v druhej obrane Ďaloga s Mikušom, pred nimi Miklík, Viedenský a Tatar. Naša tretia formácia na modrej čiare Jurčina so Sersenom, vpredu bližňákové krídla Lušňák a Bartovič. Pripravení sú aj Adam Jánošík s Ivanom Baránkom a potom Kopecký s Draveckým a Pánikom. Chytá Jano Laco. Má modrú čiaru a tentoraz to už gól je. Múrovú strelu tečovali Američania pred Janom Lacom a pár sekúnd potom, čo im videorozhodca skorovať nedovolil, lebo to ani gól nebol, sa predsa len ujali vedenia v tomto stretnutí. No opäť to musíme zopakovať, že toto je presne ten prvok z toho moderného amerického hokeja, kedy sa nevymýšľa, len naozaj sa to dá obrancovi. Jeden hráč sa zapichne pred brankárom a snaží sa ten puk tečovať a je to veľmi jednoduché a keď sa to urobí v súhre troch hráčov, tak je to aj veľmi efektívne. Možno Modana bol jeho vzorom, keď bol dieťa, takže... Ajkelová krížna, krásna prihrávka a je to 2-0. Využitá presilovka číslo 4 pre Spojené štáty americké. Seth Jones zveľadil vedenie nášho súpera. Vladimír Vujtek je veľmi smutný. Marian Gáborík už v trestnej lavici odišiel pred uplynutím dvojminútového limitu. Áno, to vyzeralo veľmi jednoducho. Tam sme dovolili tú krížnu prihrávku na druhú stranu a musím pochváliť teda naozaj ten hráč to veľmi pohotovo vystrelil hore pod brvno, takže to je to najhoršie miesto pre brankára, aby mohol ten zákrok urobiť, keď sa presúva z jednej strany do druhej. Ale tam je dôležité, aby sa hlavne tá prihrávka, aby sa nedostala krížom cez to ihrisko. Potom ten brankár je vlastne vystavený tomu, že ten puk sa snaží naháňať a tá bránka je určite na chvíľu odkrytá, ale tento hráč to trafil naozaj výnimočne do horného rohu. Znechutený, keď zo 4 striel inkasoval 2 góly, prepáčte. Musím povedať, že ani jeden ten gól nebola jeho chyba. Takže vidíme, toto dostane šancu po tom výkone z predchádzajúceho zápasu, dostane šancu Julo Hudáček. A rýchlo sú Američania opäť v pásme. Folková strela a je to 3-0. No, tak na to sa nedá povedať opäť, len to isté sa dá povedať, že zase tá istá situácia, hráč z rohu to nahrá obrancovi, jeden sa zapichne pred bránu, tečuje to, takže pre tých mladých hokejistov a trénerov, ktorí to doma pozerajú, pre obrancov, tú hokejku musíte zdvihnúť tomu útočníkovi, nemôžete mu len tak nechať voľne v ruke a pretože potom to takto bude stále vyzerať. Američania sú v tomto majstri, vedia tie puky tečovať, vedia si tú pozíciu vytvoriť a pre brankára je nemožné, keď sa ten puk, keď zmení dráhu, aby ho chytil. Môže ho len trafiť. Zráme, či tam bol teč Folkovej strely. Vyzerá, že áno. Bol. Anders Lee. Nestiahol, Hudáček áno. Mesároš. Draveckého strela, gól! Gáboríkov teč. Využitá presilovka. 1-3. Áno, hovorili sme o tom, je to dôležité dostať sa naspäť do zápasu, aby sa hala prebudila, aby to sklamanie z toho výsledku, ktorý sa skončil pred našim zápasom, aby to sa na to zabudlo, aby sa odohralo vlastne čo najlepšie tých zostávajúcich 33 minút. Ale bola to podobná situácia ako pred chvíľou, ktorú minul Tomáš Tatar, tentoraz Marian Gáborík dokázal ten puk usmerniť do brány. Čas 26-29. Gól týmu Slovenska přelietá číslo 12. Našiel Jánošík a gól! 2-3. Adam Jánošík, reprezentačný nováčik, znižuje na 2-3. Dúfajme, že to bude jeho gól. Niečo to trafilo pred bránou a oblúčikom to preletelo do bránky, ale dúfajme, že to bol hráč Spojených štátov, takže gól bude pripísaný mladému Jánošíkovi. Pekný debut gólový v reprezentačnej kariére. A hneď na majstrovstvách sveta 15. reprezentačný zápas tohto obrancu, ale naozaj veľký kredit pre Gáboríka, ktorý zobral na seba. Len takto backendom nastrelil Adam. Áno, vyzeralo to, že... Našiel Kopeckého, Ďaloga, jeho nastrelený puk tečovaný. Gól! Dravecký vyrovnáva 3-3, 37. minúta a stále žije víťazná nádej. No ja som chcel povedať už pri tom striedaní, že už to tam horí každú chvíľku, ako keby mal padnúť gól a naozaj sa to aj stalo. Mali sme tam veľký tlak a Američania nedokázali ten puk dostať z pásma. My sme len vystrelili na bránu a ten puk sa myslím, že veľmi dobre odrazil Draveckému na hokejku. Dnes 1+1, Vlado Dravecký.
Veľmi dobrý zápas a celkovo už 6 bodov na majstrovstvách sveta. A pohotová dorážka sa odrazila od obrancu. Alada v Ostravskej Cesaréne je perfektná. Bartovič. Gól! 4-3. Dokonalý obrat skóre. Padlo to aj Milanovi na týchto majstrovstvách sveta a zažívame jedny úžasné chvíle. Áno, myslím si, že sme urobili veľa ľudí teraz šťastnými a vidíme, že ako tu hala teraz ožila. Vyslovene sme si to pýtali tou našou iniciatívou. Hráme oveľa lepšie teraz druhé tretie ako Američania. Pozrieme sa, začalo nám všetko vychádzať takéto dlhé prihrávky. Ale tá Graňáková prihrávka na Bartoviča, olala. To malo oči, presne. Aj presnosť, presne do rýchlosti, nemusel ani na chvíľku spomaliť. A Milan samozrejme svojou rýchlosťou si urobil dostatok času. Brankára si položila. Redmond toho veľa nenahral, schovával svoju strelu a je vyrovnané 4-4. No a opäť to musíme zopakovať, opäť hráč pred bránou, opäť strela od modrej čiary a tečovaný puk, takže... To, čo platilo v prvej minúte tretiny, platilo aj v poslednej. Američania nič nezmenia, oni budú stále hrať rovnako, takže sme to povedali. Coyle svojím tiež prvým gólom na šampionáte. Áno, veľa hráčov v dnešnom zápase dáva svoj prvý gól, takže... Arcobello a Bližňák si ustráži už samotný záver riadneho hracieho času, takže po remíze 4-4 sa bude nastavovať. Šli o to trojgólové vedenie, keď už sa jasne videli. V tomto čase už niekde v kabínach mali byť a sú v nich s víťazstvom. 5-4 po predĺžení, 28 sekúnd pred koncom predĺženia. Zaletela strela až za chrbát Jula Hudáčka. Američania predsa len víťazia v tomto zápase a víťazia aj v našej skupine majstrovstiev sveta. Jack Eichel rozhodol toto stretnutie. Nenápadná strela zaplachtila až za chrbát nášho golmana. Opäť veľmi podobná situácia, kedy hráč vlastne z diaľky to iba nahadzuje na bránu. Majú tam pred bránou hráča, ktorý cloní brankárovi. Julo Hudáček nestiel ani zareagovať, ani keď ten puk sa dostal von z bránky, on nevedel, či bol v bráne alebo nebol, takže vidím, že Julo ten puk vôbec nevidel. 13-2. Jan Laco, jeden z troch najlepších hráčov na našej strane, Andrej Mesároš takisto a Marian Gáborík. Myslím si, že veľmi správny výber, že tí traja hráči patrili k našim oporám na tomto šampionáte a určite najviac asi brankár Jan Laco, ktorý podával skvelé výkony počas celého šampionátu. Áno, a držal nás v hre aj v tých zápasoch, ktoré náš tým dokázal vyhrať, ktorých dokázal zabodovať a proti možno papierovo slabším súperom. Určite slabším, nie ako naša reprezentácia, možno na papieri, ale ako tým, ktoré nás čakali v samom závere, teda Fínsko, Rusko a Spojené štáty americké. Jedno veľké skandované ďakujeme sa rozlieha Cesarénou.